Ahojte, sme Katka a Vierka. A prinášame vám podcast Život na spektre. Príjemný dobrý deň. My dnes nie sme s Katkou samé. Ako sme avizovali, nebudeme iba hovoriť o našich životoch a našich deťoch, ale budeme si sem volať aj vzácnych hostí. A ja som veľmi rada, že medzi nami môžem privítať prvú pani doktorku Martu Špánikovú, ktorá je nielen pediatrička, ale zastupuje a je viceprezidentkou Slovenskej spoločnosti primárnej pediatrickej starostlivosti. Správne som to povedala? Správne ste to povedali a všetkých pozdravujem. Vítajte, pani doktorka. My sme si vás samozrejme nevybrali náhodou, pretože vy ste naozaj ten prvý kontakt. Ten prvý kontakt rodičov a detí. Vy nás sledujete aj tie naše maličké deti úplne od začiatku. Tak chceli by sme sa preto opýtať, že všade evidujeme a je to proste... Údaje hovoria, že tá prevalencia, ten počet diagnostikovaných detí stále stúpa. Tak chcem sa opýtať, aké sú vaše skúsenosti? Takto, ono treba povedať aj to, že je ťažko povedať, či naozaj stúpa takým závrtným spôsobom, pretože tá diagnostika je lepšia a samozrejme vec v posledných rokoch sa viac hovorí o tom, že sú teda ochorenia, ktoré súvisia s kognitívnymi funkciami a s vývinom kognitívnych funkcií. Takže naozaj sa do toho dá zmestiť veľmi veľa diagnóz a rôznych spôsobov vývinu toho dieťaťa. Viete, niekedy, keď si pozriete do minulosti alebo sa pozriete aj do literatúry, tak vždy sa hovorilo o takých ľuďoch, ktorí boli trošku zvláštni, trošku iní, ktorí sa s nikým nebavili, alebo dokonca samozrejme vec v minulosti, keď to boli ľudia, ktorí naozaj sa nevedeli správať, alebo bolo ťažké s nimi komunikovať, tak bývali uzavretí buď v tom dome, alebo v tej domácnosti, alebo boli povedzme v nejakých ústavoch. A dnes je ten prístup úplne iný, takže my sa snažíme v prvom rade diagnostikovať a potom sa snažíme riešiť to tak, aby sme aj vedeli pomôcť tomu dieťaťu aj tej rodine. To ste vlastne odpovedali na moju otázku, že nie ide o nejaký módny hit. Že toto tu stále bolo, len tá diagnostika a tá špecifikácia. Myslím si, že nejde o módny hit, ale druhá stránka mince je a hovorí, že niekedy to nie je len autizmus, môžu to byť aj nejaké iné poruchy, tie, ktoré s tým súvisia, s tým psychomotorickým vývinom. Ale rodičia niektorí hovoria, že keď sa už stanoví tá diagnóza, že autizmus, tak potom majú viac možností, povedzme, s tým dieťaťom pracovať, ako keď je tá diagnóza nejaká nie celkom určená. A keď sa teda pozriete na svoju vlastnú prax, vy vlastne vykonávate tú pediatrickú prax niekoľko rokov? No, tú pediatrickú prax vykonávam 8. júla bude 43 rokov. Krásne číslo. Keď vy sa spätne pozriete, máte pocit, že vo vašej ambulancii ten počet narastá, alebo je to zhruba stabilné? Dá sa to nejako vyhodnotiť? Možno môžem povedať, že narastá v tom zmysle diagnostiky, lebo nám najstaršieho chlapčeka, u ktorého sa určil autizmus, pokiaľ si ja pamätám, tak on ešte stále ku mne chodí, lebo on si nevie zvyknúť na iného doktora Filipko, tak on má niečo cez 25 rokov asi. To bol taký naozaj, že prvý prípad, ale to je veľmi ťažký autizmus s takou aj agresivitou a psychomotorickou retardáciou. No a potom postupne samozrejme vec sa to častejšie diagnostikovalo. Teraz mám 2100 pacientov a myslím si, že mám tak do 10 detí, ktoré majú stanovenú diagnózu autizmu. Samozrejme vec rôznej úrovne, aj povedzme s psychomotorickou retardáciou, ale aj také tie deti, ktoré ten inteligenčný potenciál je primeraný, niekedy dokonca nadštandardný, ale hovoríme tomu teda dneska Aspergerov syndrom, ktorý sa neradí k autizmu, ale teda naozaj ten vývin bol trošku poznačený takými zvláštnosťami. Pani doktorka, keď sme sa už začali baviť aj o tej nejakej evidencii, vediete vy evidenciu, alebo akým spôsobom, keby sa teraz rozoslali by ste nejaký dotazník do vašej spoločnosti, vašim kolegom, vašim pediatrom, vedeli by povedať,
koľko v svojej ambulancii majú autistov? Ja si myslím, že ten, kto pracuje dlhodobo v tej svojej ambulancii, tak napríklad tak má určite tak nejak v hlave, koľko tých detí má a pracuje s nimi. Tu by som možno rodičom veľmi rada odkázala, že s akoukoľvek diagnózou, ak s tým dieťaťom chodia k špecialistovi, všetky tie nálezy a výsledky by mal jednoznačne prinášať tomu svojmu primárnemu pediatrovi, lebo ten musí o tom dieťati všetko vedieť. Samozrejme vec, že na väčšinu odborných vyšetrení posielame to dieťa my, ale niekedy si títo rodičia cez svojich známych, príbuzných a podobne všeličo teda zabezpečia. Tak ak majú nejaký výsledok z akejkoľvek odbornej ambulancie, tak by ho tomu primárnemu pediatrovi mali doniesť. A vieme, že viete čo, napríklad ja mám deti, ktoré teda majú tu tento problém a vieme všetky, že tie deti sú nie dostatočne trpezlivé, majú boja sa častokrát, majú nejaké tie svoje vzorce správania a tak napríklad, keď takéto dieťatko príde do ambulancie na bežné ochorenie, tí rodičia vedia, že sa majú ozvať, že prídu a určite ich nenechám čakať. To proste považujem za základ spolupráce s tými rodičmi, ale jednoducho všetci vieme, že tí rodičia s dieťaťom, ktoré má takéto postihnutie, ale aj nejaké iné, majú toľko veľa starostí, že to, že im umožním, aby som ich mohla zobrať hneď a nemuseli čakať, je to najmenej, čo môžem pre nich spraviť. Tomu sa hovorí, keď sa odbornosť snúbi s empatiou. Kiež by tento váš prístup, pani doktorka, viem, že ho neviete... Ja nikomu nebudem hovoriť, ako má robiť. Kiež by, áno, neviete to nanútiť, ale kiež by bol následovania hodný, pretože áno, za rodičov môžem povedať, že veľmi veľa musíme znášať tých pohľadov, prečo to dieťa máme také nevychované. A nie vždy to chceme vysvetľovať a veľmi by nám to pomohlo, keby v tých ambulanciách aj špecialistov, aj pediatrov, aj na urgentnom príjme, pretože samozrejme my chápeme, že tam ide o urgentnú záležitosť a že to prvo život ohrozujúce je samozrejme ako faktor číslo 1, ale verte, že aj pre tých pacientov, ktorí tam čakajú, aj pre toho samotného lekára a aj pre toho nášho autistu je kľúčové, aby bol v pohode. Potom sa dá lepšie vyšetriť. Je to proste prínosom pre všetkých, čiže veľmi by sme boli radi, keby takýto prístup sa rozšíril aj na ostatných. Ale ja ho nepovažujem za niečo výnimočné. Ja si myslím, že je to, dalo by sa povedať, logické. Malo by byť, ale ako matky detí s autizmom vieme svoje, že nie je to štandardné naozaj, že pri každá choroba je taký dvojitý stres, lebo jedna vec je, že to dieťa je choré, druhá vec je, ako zvládne všetky sprievodné vyšetrenia. Áno. Keď už sa len bavíme o takom odbere krvi, dneska sme hovorili o tom s Vierkou mimo podcastu, tak u nás naozaj potrebujem 4 ľudí, aby sme dokázali synovi odobrať krv. Ale aj to je veľmi zvláštne, lebo niektoré tie deti naozaj je to problematické, ale niektoré proste keď vidia, že tam je nejaký systém a on do toho systému má zapadnúť, tak častokrát s tým teda ani problém veľký nie je. Takže je to spektrum rôznych detí, ktoré rôzne pristupujú úplne ku všetkému. Áno. My sme sa naposledy vlastne bavili o tom, aké boli prejavy, alebo kedy nám začali svietiť tie kontrolky, že naše deti sa vyvíjajú trošku inak a že teda treba niečo riešiť. A radi by sme sa aj s vami dopracovali k tomu, že teda aký je ten ideálny postup pri diagnostike alebo vôbec pri zachytení nejakého podozrenia, že to dieťa sa nevyvíja tak, ako sa má. Keďže ten autizmus je veľmi komplikovaná diagnóza, komplikovaný vývin, tak nie sú nejaké úplne štandardné postupy, odkedy máme myslieť na toto ochorenie. Pravda ale je, že u nás je naozaj veľmi dobre organizovaná preventívna činnosť primárnej pediatrickej starostlivosti. My na to máme zákon. My máme v zákone, že najmenej 9 krát musí ten pediatér vidieť dieťa v prvom roku života.
dokonca máme zákon, tzv. Štandardné diagnostické postupy pre psychomotorický vývin a tie naozaj sa musia dodržiavať. To je taký dotazník, ktorý rodičia, niektorí lekári to majú tak, že tí rodičia to vyplňujú elektronicky. Ja to napríklad mám tak, že ja to vyplňam s tými rodičmi, lebo niekedy nie vždy vedia na tú otázku presne odpovedať. A samozrejme ten postup štandardný sa vyhodnocuje a ak je všetko v poriadku, všetky otázky sú zodpovedané tak, ako sa očakáva, tak príde dieťa na ďalšiu preventívnu prehliadku a urobí sa ďalšia ten dotazník. Ak tam niečo nie je tak, ako sa očakáva v tej norme, tak samozrejme to dieťa sa môže buď pozvať častejšie, alebo sa automaticky už v tom kojeneckom veku odošle na neurologické vyšetrenie a samozrejme vec, že sa urobí tá diagnostika podrobnejšia, že sa treba nepýtame len na tie otázky, ktoré v tom štandardnom postupe sú, ale pýtame sa ešte aj na iné otázky. Tým, že väčšina pediatrov samozrejme pracuje na tom svojom obvode dlhé roky, tak samozrejme vec, že pozná povedzme všetkých súrodencov toho dieťaťa, pozná tú rodinnú anamnézu dobre. Ja musím povedať, že ja už pracujem s deťmi, ktorých babičky boli moje pacientky, takže akože samozrejme vec, že človek tie rodiny pozná a dá si do súvislosti, že toto je tak, toto je tak. Okrem toho, samozrejme vec pri tom autizme, to budeme asi sa hovoriť o tom, je tam porucha vývinu reči a keď tie deti teda naozaj majú problém tento, tak jedna z prvých otázok je, opýtajte sa svojich rodičov, ako ste začali rozprávať vy. Sú deti, ktoré naozaj rozprávajú neskôr a nemusí to znamenať vôbec nič. Druhá vec je, že napríklad ten spomínaný Aspergerov syndrom, to sú práve deti, ktoré hovoria veľmi skoro. Áno, práve preto hovorím, že vždy to treba všetko riešiť v kontexte celej tej rodiny a celej tej anamnézy toho dieťaťa. A keď už som použila slovo anamnéza je naozaj základ dobrej diagnostiky v medicíne a treba ju vždy brať veľmi vážne. Pani doktorka, skúsme tak teraz polopatisticky. Teda mňa tak zaujíma váš osobný taký postup, že vy buď už vidíte, sledujete počas tej prehliadky to dieťa a vnímate nejakú odlišnosť a avizujete tomu rodičovi, tej matke, že treba si pozrieť, alebo poďme si spolu prejsť dotazník, ktorý máte aj vy pred sebou a rada, aby som o ňom chvíľku hovorila. Alebo skôr máte skúsenosť, že rodičia prídu za vami, že sa vám im niečo nezdá. Skúsenosť je aj taká samozrejmá vec. Sú aj rodičia, ktorí už v tom dojčeneckom veku začnú mať podozrenie, že to dieťa sa nevyvíja štandardne. Takže aj vtedy o tom sa rozprávame. Všeobecne sa mi zdá, že tie deti, u ktorých potom nakoniec spravíme tú diagnózu, už od malička sú také, ako by som povedala, ťažké dieťa, že sú veľmi plačlivé, povedzme. Preto tam aj v tých štandardných postupoch sú tieto otázky. Je veľmi ťažké ho upokojiť. Tie deti častokrát neznášajú ani tie bežné činnosti. To mnohé deti nemajú radi prebalovanie a obliekanie, ale u týchto detí je to také ešte viacej afektívne, áno. A okrem toho, napríklad ja si všímam aj to, keď to dieťa vyšetrujem, že ako sa postupne správa v tej ambulancii. Samozrejme ten novorodenec kúka a ja ho samozrejme prevraciam a chytám, ale už povedzme v určitom veku to dieťa ako by videlo, že je v inom prostredí a hľadá ten svoj oporný bod, tú svoju istotu a hľadá pohľadom svoju mamu, ktorá stojí za mnou alebo vedľa mňa
A to je napríklad veľmi, veľmi dôležitý údaj o tom, že ten vzťah, ktorý je tam a rodí sa vlastne dalo by sa povedať od počatia, tak začína mať už taký iný zmysel. Samozrejme vec potom neskôr, keď tie deti chodia a treba si pamätajú, lebo to je niekedy naozaj úžasné, ako si tie deti pamätajú, čo sa kde deje. Takže sú deti, ktoré už keď idú do tej ambulancie, tak už keď zaparkujú, tak vreštia, až kým neodídu zase. Takže u také 5-mesačné dieťa, ktoré už raz bolo u nás očkované, určite si myslím, že si to môže v nejakom spôsobom vybaviť. A teraz ja sa nad neho skloním, neznáma osoba, ktorú nevidela, začne plakať, to je úplne normálne. Hej? Takže na tieto veci je veľmi dôležité myslieť a všímať si ich. Ale to, čo vy ste hovorili, to, čomu hovoríme ten MCHAT, to je vlastne vyšetrenie, ktoré by malo prebiehať medzi 16. a 18. mesiacom. My máme tie preventívne prehliadky medzi 15. a 18. mesiacom, takže keď ho spravíme skôr, v tom 15. mesiaci, tak môžem ho dať tej mamičke spraviť, ale ešte to nemusí byť úplne mať dobrú výpovednú hodnotu. Keď je to neskôr, tak to má veľmi dobrú výpovednú hodnotu, ale niekedy, keď sa to tak veľmi plíživo vyvíja a zatiaľ sa zdá, ako by nebolo vôbec nič, tak ja ho nechám spraviť aj medzi 2. a 3. rokom, proste postupne a potom ho podľa toho vyhodnocujem. A teda hovorili sme, že či je to povinné alebo nie? Nie je to povinné, ale ja to robím určite niekoľko rokov. Odkedy som sa od pani doktorky Hnilicovej vlastne tento celý systém dozvedela, takže a myslím si, že všetci pediatri to poznajú, takže je možné to spraviť. Ale tie štandardné postupy toho psychomotorického vývinu, ktoré sa robia až do 3 rokov, tak samozrejme tiež majú podobné otázky, ktoré sa dajú vyhodnotiť a dá sa potom už myslieť na to, že nejaká porucha by tam mohla byť. Ono možno ten dotazník, jedna vec, že či je niečo povinné, nepovinné. Na druhej strane aj v tom samotnom postupe, ktoré vydalo ministerstvo zdravotníctva, sa hovorí, že práve tá včasná intervencia je vlastne kľúčová pre tie deti. Čiže aj pre toho pedagóga, pre tých rodičov by bolo žiaduce, aby boli naklonení tomu, aby použili všetky formy, ako sa k tomu dostať. Samozrejme vec a hlavne naozaj je veľmi dôležitý rozhovor s tými rodičmi, že teda, ktorý patrí napríklad k tomu 15-mesačnému vyšetreniu. Tam sa ja pýtam naozaj na mnohé, niekedy možno až smiešné veci, ako napríklad, či vie zahodiť loptu alebo hračku, či vie stavať, to je starý spôsob, akože či vie stavať kocky na seba a tak ďalej. No dneska mi niekto povie, že nemajú doma kocky, takže to je potom trošku problém. Ďalšia vec je samozrejme, že sa pýtame na tú reč, ale možno, že by som dnes povedala veľmi dôležité. A samozrejme sa pýtam na tú reč v tom zmysle, že či rozpráva, aké slova, nemusia to byť spisovné slova, ale že vie označiť tie veci určitým, dalo by sa niekedy povedať skôr zvukom alebo slabikami, či opakuje po vás, či rozumie, čo mu poviete. Keď už sme pri tom, tak mnoho rodičov si práve za ten stimul považuje očkovanie. Aj keď to už bolo x-krát vyvrátené a podobne. My sami sme príklad, kedy naozaj ten regres nastal po tom MMR očkovaní, ktoré je tak veľmi diskutované a podobne. Skutočne, ja som si to až neskôr spojila, ja som nikdy nebola antivaxer, ani som nezvažovala, že či očkovať, či neočkovať, proste úplne automaticky, že áno. Ďalšia vec je, že skutočne ja som mala to tabuľkové dieťa a hovorila som aj ten príbeh, že ja som až presviečala pani pediatričku, že niečo sa stalo, že moje dieťa prestáva rozprávať, prestáva robiť toto, začína chodiť po špičkách, neviem ho ničím zaujať, že naozaj ten regres tam bol a bolo to práve mesiaci po očkovaní. Myslím si, že toto je dôvod, prečo veľa rodičov si to s tým spája. Ja nie som ten prípad, len teda možno bude dobre, keď to tu odznie.
No, ako som povedala, tých dôvodov, prečo niekedy myslíme na to, že teda to dieťa má autizmus a aká je príčina, tak samozrejme vec niekto si môže myslieť, že je to aj očkovanie, ak má takú skúsenosť ako vy. Jednoznačne vedecky bolo dokázané, že očkovanie nie je príčina autizmu, ale viete, vo vývine detí existujú určité zlomové situácie. Tak ako som povedala, to bábätko do tých 3 mesiacov, jasné, že postupne začne byť dlhšie bdelé a všíma si okolie, ale proste všetky bábätká v podstate ležia. Lenže v 3 mesiacoch je zásadný zlom vo vývine. To znamená, že deti začnú viacej si všímať to okolie, začnú na ňo reagovať, postupne sa začnú pretáčať, džavotať, komunikovať s tým rodičom svojím spôsobom. A už tam môžeme vidieť, že niektoré deti sa správajú inak a nie je to tak. Takisto v tom 15. mesiaci tie deti sa už naučia niekoľko slov. Ako som povedala, nemusia to byť tie spisovné slova, môže to byť označovanie. A znovu je tam veľký taký zlom v tom 15. mesiaci, keď tie deti, väčšina postupne ten jazyk sa naozaj veľmi rozvíja do tých 3 rokov a sú deti, ktoré buď zastanú, alebo ide regres. A potom, keď tam je ten regres, tak tam treba naozaj myslieť na rôzne diagnózy. Jednou z nich je napríklad Rettov syndrom a musí sa diagnostikovať. Takže a môže to nastať práve v tom čase, keď to dieťa je očkované. Takže vlastne nemôžeme povedať, že by to očkovanie bolo príčinou, len je to proste tam ten časový sled je taký rovnaký. Ja som skôr ako rozmýšľala, že či to nemôže byť jeden ten zo spúšťačov. Tak ako vy ste to opreli o tú elektroniku, že tam môže byť nejaký súvis, že či tu nemôže byť takisto nejaký súvis. Tá elektronika môže byť súvis v tom, že to dieťa nie je správne vedené a vychovávané, ale nie je príčinou toho ochorenia. Jednoznačne tá príčina už dneska vieme, že je genetická a myslím si, že aj všeobecne, tak ja nie som vedec, to vám porozpráva pani profesorka Ostatníková, ale myslím si, aj teda moje vedomosti sú, že to nie je jedna diagnóza, ani jedna príčina. Tam je proste niekoľko možností, aj ako to klinicky vyzerá to dieťa, ale aj aké môžu byť tie príčiny takéhoto vývinu. A je naozaj veľmi niekedy. Samozrejme, že ja úplne chápem, hlavne ak niekto má také dieťa alebo pracuje s takými deťmi, tak sa snaží nájsť tú príčinu. Veď pre nás je najlepšie mať diagnózu, ja neviem, napríklad celiakiu, lebo vieme, že je tam akože neznášanlivosť lepku, nasadíme dietu a všetci sme happy. Ale toto bohužiaľ nie je tá diagnóza. Toto nie je diagnóza, na ktorej by sme vedeli spraviť nejaké zásadné laboratórne vyšetrenie, ktoré nám povie, že tento pacient má to a to. Samozrejme vec, že postupne boli rôzne skúsenosti alebo aj spôsoby vpravovania sa do napríklad stravovania dieťaťa, že keď bude to alebo to užívať alebo neužívať, tak samozrejme vec bude sa mať lepšie a spraví sa nejaká diagnóza, že je to teda alergia na nejaké alebo neznášanlivosť nejakej zložky potravy. Podobne rôzne vyšetrenia z moču, nejakých peptidov, že to je vlastne laboratórny dôkaz autizmu. Nič z toho sa nepotvrdilo. My sme presne ten prípad, čo sme všetko absolvovali a nič sa nepotvrdilo. Ja tomu verím, že mohli ste absolvovať všetko a ja rozumiem tomu, prečo to každý chce absolvovať, aby dostal výsledok buď áno alebo nie, ale bohužiaľ v tejto diagnóze zatiaľ teda medicína sa vyvíja, zatiaľ to nie je úplne hovoríte, že presné. Možno ani, keďže tie vyšetrenia sa väčšinou platia, že málo čo je poskytované zdarma, tak možno, že je to až zbytočné, aby vlastne rodičia míňali prostriedky na takéto druhy vyšetrení. Myslím si, že áno. A skôr si myslím, že práve aj tá poisťovňa by skôr, a ja by som ani netúžila potom, aby poisťovňa toto nejakým spôsobom platila. Skôr si myslím, že keď sa už tá diagnóza spraví, tak tá práca s tým dieťaťom je veľmi dôležitá. Tie všetky výchovné činnosti, ktoré tie deti absolvujú, ja to poznám, lebo vidím
ako tie všetky kresby a poukazovanie na to, aby vedeli komunikovať nie len teda slovne, ale oni musia komunikovať aj nonverbálne a to je veľmi ťažké ich naučiť. Na to sú potrebné tie všetky hodiny strávené s tými terapeutmi a to si myslím, že by bolo dobré, keby poisťovňa, neviem, ako je to presne radené, ale myslím, že nie veľmi zásadne. Takže to by práve poisťovňa mohla refundovať tým rodičom, pretože to je veľmi dôležité. Dokonca diagnostiku si rodičia platia sami a niekde je to až 270 €. To je určite veľmi, veľmi ťažké a veľmi smutné a dokonca tá diagnostika, toto je tá finančná, ekonomická stránka, ale bohužiaľ my nemáme dostatok lekárov a špecialistov na to, aby sa tá diagnostika podarila čo najskôr. A samozrejme vec, že máme teraz tie centrá včasnej intervencie, ja si myslím, že tie nám veľmi pomáhajú, lebo ja s tým, akože s nimi veľmi spolupracujem. No ale jedna vec je tá diagnostika. Všetci sú rôzni akože psychológovia, psychiatri. Je to nejednoznačne psychiatrická diagnóza, takže tým základným pilierom, ktorý má určitú diagnózu, by mal byť samozrejme skúsený psychiater. A ten pedopsychiater túto diagnózu aj uzatvára? On je tá osoba, ktorá je kompetentná. Na druhej strane, áno, veľmi často my sme takisto toho príkladom, že vychádza zo správ, ktoré dostávame z týchto diagnostických centier, z týchto centier včasnej intervencie. Pani doktorka, ja by som len chcela, lebo načrtli sme to, ale rada by som to uzavrela. Takže ad 1, táto diagnóza sa nedá nejakým spôsobom potvrdiť fyziologicky. Čiže neexistuje žiaden test krvi. Nepozrela, ale by som, že fyziologicky nedá sa potvrdiť laboratórne. Nie. Laboratórne, to je prvý výstup. A mňa by zaujímalo, máte tieto detičky aj v svojej ambulancii. Už sme to načrtli, že rodičia naozaj skúšajú všetko. Skúšajú bezlepkové diety, skúšajú rôzne typy probiotík. Máte vy nejakú skúsenosť, že niečo zabralo? Alebo naozaj skôr tá intenzívna terapeutická práca? Nie. Nemám skúsenosť, že by niečo vyliečilo autizmus. To je to. Zlepšilo stav. Stav zlepší. Existujú určité vitamíny, hlavne na báze omega-3 mastných kyselín. Tak tie samozrejme vec sú vždycky podporným elementom pre tieto deti, ale tiež nič nevyliečia. Ale tieto deti sú také, aké sú. Je to veľmi ťažké, ale musíme ich prijať také, aké sú. Aj my, lekári, aj rodičia. Ale to, že ich máme prijať také, aké sú, neznamená, že máme hodiť flintu do žita a neriešiť ich problém. Proste my ako lekári môžeme tým rodičom pomôcť v tom, že predsa len sa povedzme, k ním správame trochu inak v zmysle aj povedzme toho ošetrovania a aj v zmysle napríklad komunikácie o očkovaní a tak ďalej. A druhá vec je samozrejme vec, že môžeme im pomôcť tým, bodaj by to tak bolo, že by sme mali viac špecialistov, ktorí sa týmto deťom venujú a hlavne my môžeme pomôcť tým rodičom najviac, pretože tí rodičia sú základ toho, aby to dieťa nejakým spôsobom fungovalo. To je o tom, aby sa to aj oni naučili, ako s tým dieťaťom pracovať a aby ich to mal kto naučiť, ako s tým dieťaťom pracovať. A čo sa týka nás, pediatrov, tak okrem toho, že teda naozaj dávame tiež zvýšenú starostlivosť tým deťom, tak samozrejme vec, títo rodičia majú možnosť a právo získať status zdravotne ťažko postihnutého dieťaťa a to naozaj sa snažím vždy, keby na to napríklad aj zabudli, tak im to poviem a snažím sa im to vždy dobre a správne vyplniť, aby bolo jasné, že to dieťa potrebuje určitú aj finančnú pomoc od štátu. A nejakú sociálnu podporu tí rodičia práve preto, aby mali nejaké úľavy. Sice sú minimálne, ale áno sú. Áno, veď práve o tom to je, že my to nevieme vyliečiť, ale vieme pomôcť v rámci systému, v rámci našej práce tým rodičom. Inak pravda je taká, že tie deti z môjho pohľadu nebývajú veľmi často choré.
Možno je to aj preto, že oni sa nedružia s inými deťmi, takže nemajú kde schytať tie bežné ochorenia. Takže je to pravda, ale s týmto nemáme, chvála Pánu Bohu, aspoň v tom. Potvrdiť, že aj náš syn veľakrát má také, že 1-2-dňové choroby, vírozy a po 2 dňoch mám pocit, že nič ti už nie je. Čo to, ako to je možné? A my buďme radi. Áno, a my matky, ktoré vieme, čo je to ochorenie, tak my zase s tými prvotnými príznakmi určite neutekáme hneď k pediatrovi, lebo najprv liečíme v rámci dostupných spôsobov a snažíme sa nezaťažovať tento systém. Pani doktorka, chcem sa opýtať, máte pred sebou tento MČET dotazník? Áno, musím si zobrať okuliare. Nech sa páči, lebo je to 20 otázok. Sú niektoré otázky, lebo viem, že sú aj, tuším, že 3 sú také, pri ktorých sú asi zrejmé, že z nich dosť je určujúce, čo by vlastne malo byť už ako keby že riziko, ktoré viete vy vyhodnotiť. Pôjdeme si jeden po druhé, nemáme veľa času. Skôr, keby ste vy ich vedeli identifikovať. Napríklad poviem tie 3, ktoré by mali mať odpoveď nie, a keď majú odpoveď áno, tak sa treba zamyslieť. Áno. Mali ste niekedy obavy, že vaše dieťa nepočuje? Pretože jedným z prvých príznakov určitých foriem autizmu je, že to dieťa nerozpráva. Takže ja sa snažím potom, aj keď my teraz máme tie akustické emisie už v novorodenskom období, tak sa snažím naozaj vyšetriť to dieťa u otorinolaryngologa, či teda počuje. Potom ďalšia otázka je, že robí dieťa nezvyčajné pohyby prstami blízko očí. To znamená, že to dieťa si akoby niečo vybavuje na tej sietnici a práve týmto spôsobom to robí. Takže tam by mala byť tiež odpoveď nie, a keď je áno, tak už to môže trošku zdvihnúť. A samozrejme vec, že tie deti, však všetci to vieme, majú určité stále rovnaké návyky a robia stereotypne stále tie isté veci. Okrem toho vieme, že tie deti sú väčšinou buď zle papajú, alebo chcú stále jesť len tie isté veci. A potom je otázka, že je vaše dieťa precitlivené na bežné zvuky? Dieťa s autistickým spektrom naozaj ako keby viac vnímalo aj bežný zvuk a nemajú radi tie zvuky. Takže to naozaj sú také zásadné otázky. A potom sú to samozrejme otázky, ktoré majú mať samozrejme odpoveď áno a sú to bežné otázky, ako sa dieťa správa s hračkami, či vylieza na predmety a tak ďalej. A či ja si pamätám, lebo mne to tak kolegyňa podsunula, že je takýto MČET dotazník, lebo pravda je taká, že ten rodič, ja som sa snažila, veľmi som sa snažila, ale naozaj z tých 20 otázok som na všetky odpovedala tak, že bolo zrejme, že patríme do toho spektra. Veď to sa potom vyhodnocuje podľa toho a tam je jasné, že kedy naozaj na to v zásade nie je dôvod myslieť, kedy treba vyšetriť a kedy je to takmer jasné už z toho MČETu. Áno, ja tým len chcem povedať, že naozaj si ten rodič, keď si začne, keby ste tieto dotazníky mali presne v čakárni, kým rodičia čakajú na tú prehliadku a začne si to vlastne zvedomovať, že naozaj to moje dieťa nehrá tú štandardnú hru. Ja by som to asi do čakárne nedávala. Že vy to robíte spolu. To treba vyhodnotiť spolu. Jednak preto, že nie vždy tí rodičia celkom vedia čítať s porozumením a nerozumejú, čo sa pýtate. To je jedna vec. Druhá vec je, ak by to bolo len ako taký leták v čakárni, tak by si mysleli, že je to niečo, čo nie je dôležité a ono je to veľmi dôležité. A ďalšia vec je, že možno práve niektorí rodičia by to vyhodnotili ako pozitívne, aj keď by to vôbec pozitívne nebolo. A na druhej strane, ako som povedala, je to veľmi dôležité, tak treba aj tomu vlastnému vyšetreniu prisúdiť nejakú vážnosť a dôležitosť a tá sa naozaj dá spraviť len tak, že vy komunikujete s tým rodičom, aby bolo jasné, že to nie je hra, že to nie je nejaký dotazník bežný, ale že je to vážny rozhovor a tie otázky vlastne nám majú len pomôcť, aby sme sa vedeli pýtať úplne presne
presne a tým, že ich máme v zásade obodované, áno, nie, tak aby sme to potom vedeli správne vyhodnotiť. To je možno jeden z takých... Ja vždy hovorím, že medicína nie je úplne exaktná veda, je to niečo medzi umením, vedou a trošku aj, nemyslím si, že šarlatánstvom, ale niečím nad nami. Takže naozaj tam musíte to vedieť vyhodnotiť, ale práve u toho autizmu toto je jeden z mála, podľa mňa, exaktných prístupov, keď to síce nie je laboratórne vyšetrenie, ale viete tam dať nejaké číslo. A teda to ďalšie smerovanie, keď sa potvrdí nejaké, či už stredné, vyššie riziko, je aké? Aký je ten ďalší krok? No, tak jednoznačne podľa toho, keď je to dieťa malé do tých 2-3 rokov, tak prvá cesta u mňa je teda vyšetriť sluch a neurolog. To som sa naučila ešte v škole, že teda deti do 3 rokov by mal vyšetrovať neurolog. Dneska sa to už posúva trošku, že aj dieťa mladšie ako 3 roky, samozrejme vec vyšetruje psychiater, ale to vyšetrenie je naozaj veľmi náročné a veľmi ťažké. Takže, ale my napríklad na tú diagnózu môžeme myslieť už aj okolo toho roka a po roku, takže aj vtedy, keď je to veľmi závažné alebo také pravdepodobné a tak sa snažíme, povedzme, kontaktovať aj psychiatra. A potom samozrejme vec tie centrá včasnej intervencie a všetko, čo môže pomôcť, hlavne v zmysle diagnostiky a hlavne aj v zmysle správneho vedenia toho dieťaťa a správnej práce s tým dieťaťom. Dobre, čiže keď príde rodič potom, že boli sme na ORL, všetko je v poriadku, neurolog povedal, že žiadne neurologické poruchy tam nie sú, aký je ďalší postup? No, akože ORL môže povedať, že to dieťa počuje, ale myslím si, že neurolog v určitej dobrý neurolog v určitej fáze už nepovie, že všetko je v poriadku. Okay. Viete? A hlavne aj ten pediater to vidí, pretože to dieťa, ak by nemalo žiadne ťažkosti, tak na čo by som ho niekam posielala a na čo by som s ním nejak nadštandardne nemyslím akože v tom zmysle slova, že teraz sa mu venujem viac ako inému z nejakých iných dôvodov než tých, že to proste potrebuje. Potom od toho neurologa tá ďalšia cesta už potom je k tomu pedopsychiatrovi? Najprv musíte vedieť, kde a koho máte. A to je bohužiaľ naozaj veľmi rozdielne na celom území Slovenska. Je veľmi rozdielna dostupnosť. Napríklad psychiatrov, detských psychiatrov je veľmi málo. Tie doby na objednanie čakanie sú veľmi dlhé. Takže ja by som to povedala tak, že robím, čo môžem. Veľmi dobre fungujú teraz tej centra včasnej diagnostiky a včasnej intervencie, takže určite ja napríklad v Bratislave spolupracujem aj s nimi. Potom samozrejme máme detských psychológov, takže k tým to pošleme. Potom samozrejme existujú aj centrá Andreas a rôzne pre výskum autizmu a pre riešenie autizmu, takže tam si nájdem tú cestu, no a potom samozrejme cesta k detskému psychiatrovi, pedopsychiatrovi. Ale v tomto zmysle by som povedala, že je to veľmi rozdielne na celom území Slovenska. Pani doktorka, ja by som sa predsa len ale vrátila, lebo moja maminka je takisto detská lekárka, tiež mi to dávala len tak jemne najavo, nechcela mi priamo to povedať. A ona má takú skúsenosť zase, že ona si vychovala svoju nástupkyňu s pani doktorkou, ktorá vedie teraz jej ambulanciu. A tá mi hovorila, že oni by sami ako lekári mnohokrát potrebovali vedieť, ako to oznamovať tým rodičom, alebo aký je vôbec postup, ako to robíte vy, pretože my takisto vieme ako rodičia, ktorí sme si tým prešli, že skúsenosti tých matiek sú mnohokrát veľmi desivé, veľmi traumatizujúce, to oznámenie diagnózy. Takže mňa by zaujímalo, čo by ste vy odporúčali vašim kolegom, ako postupovať, pracovať s rodičmi, ktorým vyšiel teraz pozitívny MCHAT test. Takto. Ja neviem, čo odporúčať kolegom, lebo každý pracuje tak, ako sa rozhodol, že pracovať bude, aké má skúsenosti, aké má vzdelanie. Tak tí rodičia väčšinou už sami prídu s tým, že niečo nie je v poriadku, alebo po tej anamnéze a rozhovore s nimi vidím, že bude treba nejako inak pracovať s tým dieťaťom.
povedzme urobíme ten MČET, alebo aj skôr ho vyšetrím. A určite ja nepoviem tú diagnózu. Dokonca nepoviem ani, že je podozrenie na tú diagnózu. Ale poviem, že teda musíme toto a toto vyšetriť. Ale akože oznámiť tú diagnózu. Ja mám takú skúsenosť, že tí rodičia sami to podozrenie majú. Ja začnem teda s nimi pracovať a pošlem ich na potrebné vyšetrenia a väčšinou vlastne tú diagnózu im povie ten psychológ alebo ten psychiater a teda bavíme sa už potom o tom, že tú diagnózu vieme, ale akože nejak v ambulancii, pretože vidím, že to dieťa sa správa nejak neštandardne a povedzme má aj ten MČET pozitívny, vyšteknúť diagnózu autizmus je neprípustné. Rozumiem. Ja chcem, aby sme boli pravdiví voči rodičom v stanovovaní diagnózy. Viete, sú iné diagnózy, ktoré sú veľmi smutné, ale tie proste tiež musíte veľmi opatrne povedať, lebo napríklad diagnózu detskej cukrovky spravíte v ambulancii väčšinou na to tata. Ale je veľmi dôležité, aby tie deti mali určite výchovný systém, proste ak sú vzdelávateľné, tak aby boli aj v určitom zmysle vzdelávané v tých rôznych teda školách, aj zvláštnych a takto. A samozrejme v špeciálnych školách, ale potom, ak v tom vyššom veku, je zase veľmi dôležité, oni nemusia byť úplne nešikovní, takže je veľmi dôležité, aby si našli to miesto v živote aj v tom pracovnom živote. To znamená, že máme chránené dielne, máme možnosti pracovať s tými deťmi, naučiť ich nejakú prácu a aby teda potom aj v tom dospelom veku mali možnosť žiť vo svojom zmysle, v tom svojom svete, ktorý oni majú plnohodnotný život aj po tej stránke pracovnej. Takže to si myslím, že je cesta. Veľmi ďakujeme za tieto krásne slova. Myslím, že sme to už nemohli krajšie ukončiť. Ďakujeme veľmi pekne. A ja ďakujem za pozvanie. Ďakujeme pani doktorka a rúčime sa s viceprezidentkou, i ja to na konci ešte predsa len poviem, Slovenskej spoločnosti primárnej pediatrickej starostlivosti, pani doktorkou Martou Špánikovou. Ďakujeme vám. A ja ďakujem za pozvanie a prajem pekný deň. Všetko dobré.